Takže pri novom videu nie sme tu asi na najhoršom pump tracku, že úplne shit. Nevadí, ale na čo tu ideme dať? No v Čechách to vlastne majú tí začiatočníkovi na strane živé niečo, čo je. Keby to ešte... Moc dobre, ja to dobre nehodnotím, ale ideme zasa do Lučenca. Tento tu slej hru hrá. Tam a čaute. Sme opäť v Lučenci a ideme si tu kolovať nejaké vecičky. Keďže som tu asi z troch najlepší, tak budem chlap asi očividne najlepší, tak budem chlapcov trochu šetriť, aby to bolo fér. Tam je jedno. Lučka. Zadávam dropy, nie normálne, ale zaskočím. Fuj, si berem písmeno. Mišo, ty to ideš? Ja sa nejdem zabiť, ja si berem písmeno. Tak zadávaš, Mišo. No. Prišlo mi zle. Zadávam to. Zadám triplej potom, chlapci. OK, si tam pridal bar. Hopa, môžeš. A skeči ridu. Skeči ridu zas. Berem si ridu, no teda. Poď. Šlachovnica. Atakoval moju kolobežku. Som, že musím chlapcov šetriť veľmi, tak zadám niečo, čo je veľmi ľahké, ale je to strašne vtipné. Chcem naučku. Takže Laskánko si berie pokusy, ideme. Ja, nevadí. Ale to dobre, že si prískujem, jak ide. Dobre, skeči, alebo dobre, uznám. Zadávaš. No, tak teda... Čo si dáme? Daj huro, daj. Ja si dávam, hej. Daj huro. Tak, keďže sa nechcem zabiť a nechcem dostať hneď písmeno, tak iba cez túto onu, neviem, čo to je, no food. No food. Ale boha, ja to nedám. Dobre, tak teraz zadávam ja a dáme cez túto Ačko alebo pyramidové, neviem čo to je, dáme bici. to neviem, či dám, ale dobre. V pohode. Takže z toho účka 50-50. Bola to pásovnica. Písmeno SCO, ja tam idem. Poď. GG. Čo to dá? Tak mierne pritvrdíme. Bože! A dáme taký transfer z tohoto bangu na toto Ačko. Môžeš! Ľudia, takže ja si beriem písmeno SCO. On si bere písmeno, takže tuto je to nič, SCO, SCOO. Takže tak. Nestihli sme to dotočiť, ale teraz sme tu v Rimavskej Sobote, takže ideme to dotočiť. Zadávaš. No tak ja to dám asi, že VIP na hentu medňu, alebo neviem. Je tam? No, ale nie. Tak môžeš. Tam VIP. Ale nedal to, takže... Zadáva Kubenko. Či nie, Oskar? Ja. Takže backflip na Ačku. Keď sa ti však môžeš vymeniť napríklad VIP. Hej, no takže backflip na Ačku. Idem na to. Backflip na Ačku? Hej. Ale čo keď sa ti normálne odštiepíš? Nedal som. Nevadí. Idem ja. Zadáva. Kubenko skúša krátke boro.
pohode. Všetci sme to mes tapli, takže zadáva znova ty. Tak ja neviem, ja som slabý, tak zadám iba no food. Ja musím zadať už niečo slabé, lebo už je oné. Má, sa mi nedá skákať. No food cezačko. Poď! Jasné. Znova to, čo predlžil, takže na háčku tam bek. Dáš. A dobre. Idem ja. Poď. Dobre. Ber si, nie, ty si už zabral rindu. Máš ešte jeden pokus. Ajaj, tak nič. Tak SCOOT nevadí. Takže teraz to bude medzi tebou a mnou. Ty máš last Ešte jeden pokus, lebo má last ridu. Naposledný máš last ridu. Tak môžeš ísť ešte jeden pokus. Nevadí, tak? SCOOT. Keďže Oskarovi došli nápadne, nezadáva trick jump. Teda drop. Dobre ľudia, keďže ja by bol napínavé, tak ja si berem písmeno a idem triávať smír. Ja by som to tak či tak prehral, vyhral. Kubo. Takže ja to ukončím a čaute. To je všetko.